Videla. Ale toto mal vidieť celý svet. Bože, ty si dobrý, Baláš. Baláš, ty si dobrý. Teda, teba vie výhra potešiť. Za to ja nie som súťaživý typ. A prosím ťa, to hovoria všetci. Lúzri. Lúzri, ja to viem o sebe. Ty dobrý. Ja to viem o sebe celý život. Možno práve preto. Nejako extra nemám rada športy. Počkaj, prosím. Čo? Ty nešportuješ? Ja? Tak... Ako? Vôbec? No, počkaj, takto. Na gimbli som hrávala trochu vybijanú, ale veľmi ma to neoslovilo. Poď. Počkaj. Preboha, čo robíš vo voľnom čase, Gita? Strašne veľa čítam. Potom opravujem písomky a pozerám dokumentárne filmy o prírode a cestopisy v telke. A jasné, Ježišmarie, jasné, je to jasné. Preto vyzerá celá krajina takto. Všetci sedíte a čumíte na telku. To je fantastické a z toho máte všetky tie vaše problémy, že? Ale ja nemám nejaké problémy. Určite. A čo? A čo, krčná chrbtica? V poriadku. Zmena tlaku? No, je výborné. Celulity. Celulitida je genetická záležitosť. Aha. No to asi je lenivosť. Pardon? Niekto si pestuje svaly a niekto intelekt. A vieš čo? S babami z gympla sme nikdy nechodili zo zásady s chalami zo športovej triedy. A vieš prečo? No? Lebo sme ich volali tupeláci.